Dovoľte mi, aby som sa vám predstavila. Som Katarína Lakatoš, rodená Gaffová. Moji blízky by o mne povedali, že som dosť komplikovaný, emóciami popredkávaný chaos. V živote si vážim svoju rodinu a blízkych, priateľov, zvieratá, hlavne tu na moju Joyku. Mojej takej netypickej vlastnosti, že viem veľmi rýchlo rozprávať, až si niekto musí domyslieť titulky. Prečo vznikla táto kniha? Sídlisková láska je vlastne o prvej láske. Som si počas života uvedomila, že ho beriem príliš vážne. Som možno stratila ten spontánny humor, ten pocit naplnenia a hľadala som ten moment, kde som naozaj bola šťastná. A potom som ho našla. Bola to moja vlastne ako keby prvá skúsenosť s láskou, moje prvé zaľúbenie sa, kedy som nevedela na nikoho iného myslieť, len na ňo. A tieto myšlienky som si zapísala do denníka, ktorý som v podstate našla len úplnou náhodou doma, keď som raz upratovala. Prežil so mnou dosť veľa času, ale až teraz som sa rozhodla ho vlastne zhmotniť do knihy, kde budú naozaj veľmi milé udalosti, vtipné hlášky. Budú tam v podstate moje spomienky, za ktoré som doteraz vďačná, tak ako som doteraz vďačná za všetky kamarátstvá, ktoré možno ešte teraz pretrvávajú. Chcela by som sa už teraz vopred všetkým veľmi pekne poďakovať za vašu pomoc pri vydaní knihy Sídlisková láska. Verím, že v každom z vás prebudí nejakú tú milú, peknú spomienku a objaví vo vás také ako keby pochabé dieťa, ktoré naozaj vie priniesť do vášho života opäť ten pocit radosti a šťastia, ako som ho mala ja pri prvej láske.